Makléri často preceňujú nehnuteľnosti, ľahšie sa to odkomunikovalo predávajúcim. Kde robia realitní makléri najväčšiu chybu? Je to marketing, nacenenie alebo stratégia? V marketingu ja mám pocit, že tí, čo marketing robia a sa tomu venujú, tak to robia super. Tí, čo nafotia byt a len tak ho náhodia, tu za mňa sa to delí, že či robia marketing alebo nerobia. To je celé. A pri naceňovaní je to už ďalšia téma, ktorá je veľmi dôležitá. Makléri často preceňujú nehnuteľnosti, ľahšie sa to odkomunikovalo predávajúcim a tu je tá chyba. Maklér nemôže akceptovať, a nemal by teda akceptovať nejaký názor predávajúceho, ktorý si vyťahne z brucha. Že to nie je správne. On by mal spraviť analýzu, mal by spraviť stratégiu predaja a mal by to úplne presne vedieť naceniť podľa trhu, pretože dnes môže mať nehnuteľnosť inú cenu ako o 6 mesiacov a o 12, ktorých sa mení. Stratégia je veľmi dôležitá.